Využite svoj potenciál naplno. Chcete dosahovať tie najlepšie výkony s minimálnou námahou? Chcete byť kreatívni? Chcete tvoriť s ľahkosťou a radosťou? Pokiaľ je vaša odpoveď jednoznačne áno, chcem, potom bude určite pre vás toto video užitočné. Dozviete sa, ako si vedome navodíte stav, v ktorom ste najvýkonnejší a pritom vynakladáte iba malé množstvo svojej psychickej energie. V tomto stave dokážete robiť veci s neuveriteľnou ľahkosťou. Chcete vedieť, o akom zázračnom stave práve hovorím? Je to práve stav prúdenia, v ktorom využívate svoje schopnosti najefektívnejšie. V knihe Emocionálna inteligencia od Daniela Golemana nájdete na strane 89 jeden autentický zážitok, ktorý tento stav výstižne opisuje. Jeden hudobný skladateľ v ňom popisuje svoje najlepšie tvorivé okamžiky takto. Nachádzam sa v tak vzrušujúcom stave, že sa mi zdá, ako by som takmer neexistoval. Čas od času toto zažívam. Pripadá mi, že mi moje ruky nepatria a že s tým, čo sa deje, nemám ja nič spoločného. Iba tak sedím a prihliadam v stave posvetného vytrhnutia. Jednoducho to prúdi von samo. Popis tohto umelca sa pozoruhodne zhoduje s rozprávaním stoviek najrôznejších ľudí. Horolezcov, šachových majstrov, hráčov basketbalu, inžinierov, manažerov aj úradníkov, ktorí hovoria o okamihoch, kedy prekonali sami seba v nejakej obľúbenej činnosti. Všetci títo ľudia popisujú jeden a ten istý stav, ktorý nazval maďarský psychológ Mihály Csikszentmihalyi stavom prúdenia. Anglicky flow. Tento psychológ z Chicagskej univerzity študoval ľudí vo vynikajúcich výkonoch viac ako 20 rokov a jeho práca priniesla viacero prelomových zistení, o ktorých sa teraz dozviete aj vy. Verím, že výsledky tejto 20-ročnej intenzívnej práce môžu pomôcť aj vám. Práve v tomto videu sa dozviete 4 hlavné podmienky, ktoré potrebujete splniť, aby ste sa dokázali vedome dostať do stavu prúdenia aj vy, pretože práve stav prúdenia vám dokáže skokovo zvýšiť vašu efektivitu. Čo myslíte? Boli ste už niekedy v stave prúdenia aj vy? Spoznáte to ľahko. V stave prúdenia ste vtedy, ak vás nejaká činnosť úplne pohltí a stratíte pritom pojem o čase. Asi najlepšie je tento stav vyjadrený vo vášnivom milovaní, spojení dvoch v jeden harmonický, prúdiaci celok. Už sa vám niekedy stalo, že ste s niekým prežívali vášnivú noc a ani ste sa nenazdali a zrazu bolo 7 hodín ráno? Pokiaľ áno, tak ste boli v stave prúdenia. Boli ste takí pohltení, že ste stratili pojem o čase. Hodiny sa vám zdali ako minúty. Toto je stav prúdenia. V stave prúdenia ste natoľko pohltení, že opúšťate každodenné problémy života. Účty za elektriku, poistku na auto, nepríjemného suseda. V stave prúdenia sme úplne pohltení tým, čo práve robíme, bez ohľadu na to, či ide o aktivitu fyzickú alebo psychickú. Do stavu prúdenia sa môžeme rovnako dostať pri lyžovaní, práci v záhrade, písaní svojej knihy alebo malovaní krásneho obrazu. Čo je však veľmi zaujímavé, že aj napriek tomu, že ľudia dosahujú v stave prúdenia vrcholu svojich schopností, nestarajú sa o to, ako im to ide. Nemyslia na úspech či nezdar. Neriešia, čo si o nich pomyslia ostatní, jednoducho motivuje ich čisté potešenie z činnosti samotnej. V jednej štúdii sledoval psychológ z Chicagskej univerzity 200 výtvarníkov po dobu 18 rokov potom, ako dokončili školu. Táto štúdia preukázala, že tí umelci, ktorí si zachovali potešenie zo samotného malovania, sa stali výbornými maliarmi. Naopak, študentov, ktorých v umeleckej škole motivovala skôr sláva a sny o bohatstve, po dokončení školy spravidla umenie opustili a venovali sa iným z ich pohľadu výnosnejším zamestnaniam. Ako uvádza autor tejto štúdie, záver je jednoznačný. Maliari musia predovšetkým chcieť malovať. Pokiaľ začne umelec pred prázdnym plátnom premýšľať o tom, koľko peňazí za obraz utrží, alebo čo si o ňom pomyslia kritici, nedokáže sa držať pôvodnej predstavy. Tvorivá činnosť závisí na sústredenom ponorení. Stav prúdenia je teda nevyhnutným predpokladom pre majstrovské zvládnutie remesla, zamestnania či umenia. Podobne je však veľmi dôležitý stav prúdenia aj pri učení. Aj študenti, ktorí sú schopní sa do stavu prúdenia dostať, dosahujú lepšie výsledky. Stav prúdenia vám teda pomôže získať viac toho, čo naozaj, ale naozaj chcete.
Poďme sa teraz spoločne pozrieť na to, ako sa dokážete vedome dostať do stavu prúdenia aj vy. Pre stav prúdenia potrebujete splniť tieto 4 hlavné podmienky. Poďme sa hneď teraz pozrieť na prvú z nich.